Boh hovorí. Počuješ ho? Počuješ Boha, ktorý sa snaží neustále k nám hovoriť, ktorý k nám prehovoril veľakrát, ktorý urobil všetko preto, aby sa naše uši nielenže otvorili, ale aby do nich mohlo prísť Božie slovo, aby tam mohol prísť život. Čiže Boh hovorí. Je to jednoznačné vyhlásenie. Boh hovorí, lebo pozrite, viera prichádza z počutia, je to tak? A otázka znie, chce Boh, aby sme verili? Chce. Boh chce, aby sme verili. Je to tak? Boh chce, aby sme proste počuli Boží hlas. Boh povedal, choďte a kážte, choďte a hovorte Božie slovo. Čiže Boh sám chce, aby sa hovorilo Božie slovo, aby sme ho počuli. Amen. Alenka, o jedno doprava, please. Čiže je takáto vec. A pozrite, v Biblii sú vyhlásenia, napríklad, že Boh hovorí človeku 2 alebo 3 krát. 2 alebo 3 krát hovorí Boh. A teraz k človeku, čiže ku každému človeku. Čiže otázka znie, takto by povedal, Boh hovorí, ale nie ku mne. Ja osobne si myslím, že Boh hovorí ku každému človeku 2 alebo 3 krát. Tak je to napísané v Biblii, hovorí mu a je možné, že viacej mu hovoriť nebude, ak nepočúvne to prvé. Je to jedno duchovné pravidlo, že Boh preto niekedy sa niekomu zdá, že Boh k nemu nehovorí, lebo on už niečo povedal. A keď človek to neurobí, tak Boh čaká, kým to urobíš. A keď urobíš, možno ti to ešte raz pripomenie, toto treba spraviť, tak to povie, ale to som už počul, to poznám. No, tak to treba urobiť. A keď to urobíme, Boh k nám bude hovoriť ďalej. To je jedna základná podmienka, ako k nám bude Boh hovoriť. A druhá vec je, aby sme to proste počuli. Ja som presvedčený o tom, že jeden každý veľmi dobre vie, keď Boh k nemu hovorí. Lebo máš ducha znovuzrodeného, bavíme sa hlavne teda možno o kresťanoch, ktorí chcú počuť Boha a ty vieš, že je to Boží hlas, lebo svedectvo máš vo vnútri, tvoj duch ti svedčí. Lebo možno predbehnem, ale jedno základné pravidlo je, že vlastne ty Boha nebudeš počuť počuteľným hlasom veľakrát. Ak nerátame možno človeka alebo kazateľa, cez ktorého Boh k tebe hovorí. Ale väčšinou Božie vedenie, to vnímanie, taký fakt až hlas dá sa povedať, človek vníma úplne vo vnútri. Lebo tvoj duch je schopný počuť Boha. Chápeme? Na druhej strane aj Pán Ježiš povedal, aj sú výroky v písme, kto má uši, nech počuje, čo hovorí duch napríklad. Čo hovorí Pán. Není jedno, aké máš uši, ako počúvame, ale k tomu sa pomaly dostaneme. Na základe listu Rimanom by sme došli k tomu, že tam je zápis, že po stvorených veciach je možné poznať Boha. To znamená, že nikto nemá výhovorku, ani eskimáci, lebo po stvorených veciach poznať Boha a každý človek sa ho môže nejako dopytovať. Hej, že proste kde je Boh, ako to je a každý môže kus vnímať, že Boh je. Že veci sa nestvorili iba tak sami od seba, čiže to, čo mohol Boh zjaviť o sebe, on už zjavil. A po stvorených veciach to vidno jednoznačne, čiže žiadny človek nemá výhovorku, lebo človek sa môže tak akurát zatvrdiť a povedať, a to nestvoril Boh. Ja Boha neverím. Čiže buď sa človek zatvrdí, alebo začne počúvať Boha. Amen. Čiže Boh hovorí a na tom sa si zhodneme a pozrite, otvoríme si prvé slovo, také nezvyčajné, Žalm 50 a v 16. verši je napísané. Ale bezbožníkovi hovorí Boh. Vidíš to? To druhé ani nemusíme čítať. Ale bezbožníkovi hovorí Boh. Vidíš, preto to hovorím, lebo Boh hovorí. Amen. Boh hovorí. Dokonca aj k bezbožnému. Chápeme? Čiže Boh hovorí. A teraz je otázka, počujeme Boha, napravíme podľa toho svoje životy, alebo nie. Pozrite, bol človek, ktorý sa volal Balám. Hej? V Biblii vystupuje taká osoba, myslím, že to je 4. Mojžišova, niekde okolo 22 kapitola, a tam je o Balámovi. To keď šiel Izrael do zasľúbenej zeme z Egypta, tak vlastne tam bol tento človek a on sebe povedal, že to je ten, ktorý počuje Boha. Ten, ktorý vidí veľké videnia. Ten, ktorý proste je veľký pred Bohom, ktorý počuje Boží hlas. A Boh k nemu hovoril. A potom, keď čítame novú zmluvu, tak zistíme, že
Balám bola jedna z 3 veľmi negatívnych postáv Starého zákona. Prečo? Lebo on síce počul Boha. Dneska veľa kresťanov povie, ja tomu rozumiem, ja som to počul, ja to viem. Ale ich výsledok je, že sa stávajú proti Božiemu ľudu. Lebo Balám poradil moabskému kráľovi Balákovi, ako zničiť Boží ľud. Preto je napísané, že vykydli sa Balámovou mzdou. Tými peniazmi, ktoré on prijal, tak vlastne tie peniaze poslúžili na to, že on síce priamo nepreklial Izrael, k čomu bol povolaný moabským kráľom, ale ukázal moabskému kráľovi, ako môže bez zbraní poraziť Boží ľud, viete ako? Cez sexuálne hriechy. Cez modlárstvo, sexuálne hriechy a úplne spadol Boží ľud do tohto. Jarka, ak by malá bola taká štebotáva, tak potom ju dajte taký cumlík do pusy, aspoň na chvíľu. OK. Lebo my počujeme aj ju, vidíš to. Keď hovorí, tak to počuješ. OK. A na tom je veľmi dobrý príklad toho, že takto povie dakomu, že buď tichšie, chcem počuť. Lebo hovoria 3-4 naraz. A chcem ti povedať, že aj Boh hovorí. Lenže keď počúvaš 3-4 naraz, tak Boha v tom veľmi nerozlíšiš. Je to jeden z receptov. Ak chceš počuť Boha, vypni ostatné zvuky. Vážne. Vypni ostatné zvuky. Nemôžeš počúvať správy, pozerať seriál, popri tom počúvať chvály, popri tom neviem, čo ešte riešiť, počúvať ako, čo ti hovorí z kuchyne a ty chceš v tom celom počuť Boha. To sa proste nedá. Chápeme? Dakedy možno hej, ale štandardne nie. Hej, čiže musíš kus vypnúť, ale k tomu sa tiež asi dostaneme. Čiže bol tento Balám, ktorému Boh hovoril, bol bezbožný kráľ Achab, ku ktorému Boh hovoril. Ako hovoril Boh k Achabovi, kto vie? Achab bol mužom akej ženy? Jezabel. Hej, dobre hovorím? Hej, chápeme. A k nemu hovoril ako Boh? Cez proroka Eliáša. Chápeme? Čiže ja vám chcem povedať, že, a to aj je tam záznam v Božom slove, že mnoho ráz a mnohým spôsobom hovorieval Boh v prorokoch, hej, ale za týchto dní nám hovoril synovi. Hej, ale k tomu sa tiež dostaneme. Čiže ja si myslím, že veľmi serióznu tému sme otvorili a je to veľmi, veľmi potrebné. OK, a pozrieme sa teraz, asi 3 verše, alebo 3 časti pozrieme z prísloví. Takže ideme, príslovia 1. kapitola. A prečítame od 20. do 24. verša, lebo, pozrite, ja som presvedčený, že múdrosť je osoba. Príslovie 8. kapitola ešte na to viac reaguje, hovorí, že vlastne bola som tam. Keď Boh tvoril zem, bola som tam. Múdrosť je osoba, prosím vás. Boh je osoba. A dovolím si povedať to, čo hovorí viacerí biblickí učitelia, a síce, že vlastne múdrosť je stotožnená so Synom Božím. Naozaj. Hej, chápeme? Čiže, a pozrite, tu je napísané, 20. verš, múdrosť volá hlasne vonku, vydáva svoj hlas na uliciach, volá na hlavných miestach najrušnejších, pri vchodoch do brán, v meste hovorí svoje reči. Až dokedy hlúpi budete milovať hlúposť a posmievači dokedy budú obľubovať posmech a blázni nenávidieť známosť? Obráte sa k môjmu karhaniu. Hľa, vydám vám zo seba svojho ducha a oznámim vám svoje slova. No preto, že som volala a odopierali ste, vystierala som svoju ruku a nebolo nikoho, kto by pozoroval ušami a tak ďalej. Čiže, hovorím to preto, lebo múdrosť je osoba a múdrosť volá. Čiže takto povie, ja nepočujem Boha, ale ja ti chcem povedať, že múdrosť volá. Že proste, ja si myslím, že tak je svet zaplavený múdrosťou Božou, ak chcete slovom Božím, to znamená tým, čo Boh hovorí, ale problém je, že ľudia nepočúvajú. Chápeme? Ľudia nepočúvajú a preto sú tieto problémy, preto sú tieto také veci, že ľudia majú dojem, že nie, lebo oni nechcú počuť tie múdre veci.
Veľa ľudí chce počuť iba také svoje veci, také, čo sa jemu páči. A toto je veľakrát problém. Preto ľudia nepočujú Boha, lebo nechcú počuť, lebo sa niektorí zatvrdzujú, lebo človek, ktorý chce počuť, k tomu sa dostaneme, že proste Boh k nemu hovorí. Má to svoje podmienky, čiže múdrosť volá. Sú tu zaujímavé veci, že vonku, na uliciach, hlavné najrušnejšie miesta, v bránach, v mestách, to sú miesta, kde musíme ísť zakázať. Chápeme? Nie doma v komórke. Doma v komórke môžeš mať ty osobné spoločenstvo a musíš ho mať. Ale je to aj druhá úloha a síce Pán povedal, choď a káž. Choď na najrušnejšie miesta, choď vonku, oznamuj veľké veci Božie, prerozmanitú múdrosť Božiu. Lebo je napísané, že Boh skrze cirkev chce oznámiť prerozmanitú múdrosť Božiu. Teba chce na to použiť, aby si oznámil tie veci Božieho kráľovstva. Amen. Čiže nech sa toto stane a musíme sa tam dostať. A nalistujeme Príslovie 4. kapitolu, tiež 20. verš. A prečítame teda od 20 do 27 až, hej? Čiže Príslovie 4, 20 až 27. Sekundička. Môj synu, pozoruj na moje slová, nakloň svoje ucho k mojim rečiam, nech neodídu od tvojich očí, ostrihaj ich prostred svojho srdca, lebo sú životom tým, ktorí ich nájdú a celému ich telu lekárstvom. Nadovšetko, čo treba strážiť, stráž svoje srdce, lebo z neho pochádza život. Odstraň od seba prevrátenosť úst a vzdial od seba krivolakosť rtov. Tvoje oči nech hľadia priamo vopred a tvoje víčka nech sa dívajú priamo pred seba. Urovnaj stezu svojej nohy a nech sú upevnené všetky tvoje cesty, neuhni sa ani napravo, ani naľavo, odvráť svoju nohu od zlého. Amen. Takže, máme tu dosť dôležité veci, čiže dajte mi sekundičku. Dobre. Takže, na to, aby sme počuli Boha, tu je napísané, že treba pozorovať na slova. Vieš, treba pozorovať a treba nakloniť svoje ucho. Ja som rád, že mám uši možno trošku väčšie. Tak to povedal, že vraj uši rastú. Že uši rastú, takže... Čakajte, toto mi tu vyzváňa, nemusí. Takže nakloň svoje ucho. Amen. Moja teraz ma sleduje, či to tak je. Či mám väčšie uši. Hej, čiže nakloň svoje ucho. Prosím vás, na to máme tú možnosť, že ty vieš nakloniť svoje ucho k Božiemu slovu. Bavíme sa o tom, ako počuť Boží hlas. Či počuješ Boha. Na to, aby si ho počul, máš pozorovať na slovo a máš nakloniť svoje uši. A potom je tam ďalšia vec a síce, že pozeraj na Božie slovo. Nech neodídu spred tvojich očí. To znamená, že čítaj Bibliu. Ale ak niekto pohŕda týmito dvomi základnými vecami, že nechodí do cirkvi, nepočúva kázeň a nečíta Bibliu, nech nehovorí, že Boh k nemu nehovorí. Lebo toto sú dva najštandardnejšie spôsoby, ako Boh bude k tebe hovoriť. Cez kazateľa, amen, cez kazateľa a cez to, že ty osobne čítaš Bibliu. Ďalší spôsob je samozrejme, že si doma v komórke a Boh ti niečo ukáže. A vravím ti, to je to svedectvo, hej, trochu to hraničí s tým, že vedenie Svätým Duchom. Že ty máš v duchu svedectvo, takú tú inšpiráciu, máš svedectvo, že to je dobré alebo zlé. Že proste urobíš dobré rozhodnutie alebo zlé. Jedna rada je väčšinou, že to prvé je správne. Len také, že máš ten pokoj a potom príde taký zmetok. A je to tak? Není to tak? Hej. Ale väčšinou je to, že to prvé platí, dakedy naozaj je, že možno to je niečo iné, lebo keby sme šli nakoniec, a nehľadajte, ale v Príslovie 19.21 tam je, že mnohé úmysly sú v srdci človeka, ale rada Hospodinova, tá obstojí. Rada Hospodinova obstojí. Čiže vidíš, keď je to od Boha, tak normálne to ostane stáť a bude to pevné. A budeš to vedieť hlavne, dakedy musí prejsť veľa času, aby to človek pochopil. Preto napríklad, vieš, človek ide robiť také rozhodnutia. A my už vieme a hovoríme o tom tak, že
že prejde 5-10 rokov, kým ten človek príde na to, že to bolo zlé. Lebo na to príde, keď je bohabojný. Chápeme? Ale trvá nejaký čas, kým proste si to sám uvedomí. Lebo aj na inom mieste napísané, že kráľovstvo stojí v množstve radcov. Je to tak? To znamená, že daj na radu. Vidíš, rada Hospodinova obstojí. Čiže je dobré, keď máš takých ľudí, ktorí ti dobre poradia. Snaž sa poradiť s ľuďmi. A takými, ktorí dakedy si aj myslí, že ti nepovedia to, čo chceš počuť. Lebo on ti povie, že to je somarina. On ti povie, že tvoj život ide do záhuby. On ti povie, vieš čo, inak treba urobiť veci, že nekupuj si dom 40 kilometrov od zboru, lebo je veľká pravdepodobnosť, že odpadneš od Boha. Úprimne. Hej? Čiže neposúvaj svoje stány k Sodome. Ja nevriem, že tam nemôže človek bývať, ale bohabojný človek sa ťahá bližšie k Božej práci. Hej? Hlavne, keď chce svoj život spojiť s tou miestnou cirkvou. Hej? A keď nechce, jasne, že ide čo najďalej. Hej? Chápeme. Čiže bavíme sa o tom, ako počuť Boha. Je to dôležitá téma. A tam sú ešte potom, že stráž svoje srdce. Stráž svoje srdce, lebo keď ho nebudeš strážiť, tak tam prídu rôzne iné frekvencie, iné zvuky, iné nápady, iné rady a budeš hotový. Preto ani neodporúčame počúvať 1 000 000 kázni, lebo kus budeš mať v tom hokej. Vážne. Ja mám asi 10 kazateľov takých, ktorí viem, že keď ich budem počúvať, tak proste bude raz moja viera. Nebudem v zmetku, nebudem každú chvíľu zmietaný každým vetrom učenia. Ten povedal tak a ten povedal tak. A to asi poznáte veľmi, nechcem ísť do toho, ale to asi poznáte, že viete, veľmi nepríjemná vec je v cirkvi, viete ktorá? Keď ľudia začnú v miestnej cirkvi presadzovať názory cirkvi, ktorá je 5000 kilometrov ďaleko. Ale on to robí tak. Chápeme? A keby si tam ty išiel, tak je otázka, či by si ty robil to, čo oni robia. To tak je. Hej? To tak je. Čiže, prosím vás, hej? Čiže vážme si cirkev, ja si vážim vás, verím, že aj vy mňa, spolu si vážime Pána, amen, my sme nevesta Pánova a snažíme sa spolu nejako naladiť, že čo hovorí Boh. Lebo keď sa nám toto podarí, že čo hovorí Boh, a cirkev to začne robiť, poviem vám tajomstvo, nielen pastor, všetci. Chápeme? Čiže, a zase opačne, nielen vy, ale aj ja. A všetci, keď to budeme počuť, zachytíme to Božie vedenie a začneme robiť to, čo Boh hovorí, poviem to inak, začneme konať všetci Božiu vôľu, tak zbor sa veľmi rozvinie. Bude veľmi požehnaný. Čiže dajme sa touto cestou, nakloňme svoje ucho, pozerajme na Božie slovo, strážme si svoje srdce a tam je ešte, že odvráť prevrátenosť rtov od seba. Čiže veľmi sa nespojujme s ľuďmi, ktorí hovoria totálne prevrátenosti, ktorí kritizujú cirkev, ktorí kritizujú Božie slovo, ktorí kritizujú ľudí, ktorí v cirkvi ťahajú. Prosím vás, to je bežný jav, hej, že sa kritizujú pastori a ľudia, ktorí veľmi ťahajú. Prečo? Neviem, tak človek funguje nejako. Žiaľ, podľa mňa je to dôsledok hriechu, hej, čiže nedajme sa. Amen, teraz nemyslím ako cirkev, hej, že nedajme sa tým smerom, takým bezbožným, ale naopak pridajme sa, ako hovorí Pán, blahoslavený zbor, cirkev, ktorí jednomyselne prebývajú spolu. Tam prikázal Boh požehnaniu, je napísané, Žalm 133, tam je požehnanie, tam je milosť. Keď Boh videl jednotu, tak úplne povedal, že týmto už nič nebude zabránené. Amen. A diabol to chce pokaziť, nedaj sa mu nahovoriť, amen. A Boh sa to snaží dať dokopy. Vieš, Boh sa snaží, aby všetci pracovali na Božom pláne a diabol sa snaží, aby nikto nepracoval na Božom pláne. Chápeme? Takže, a na to potrebuješ svoju vieru. A potom ešte možno k tej múdrosti. Chceš počuť múdry Boží hlas? Myslíš si, že keď Boh dačo povie, že to je múdre, alebo nie? Čiže ja mám takú predstavu o Bohu a Božom slove, že keď mi Boh niečo povie, bude to vždy múdre, dobré a požehnané. Amen. Amen. A teraz je otázka, kto je schopný rozlíšiť, čo je múdre a čo nie?
V prísloviach 9:10, to sme si aj pripravili, je napísané, že počiatkom múdrosti je bázeň Hospodinova. Amen. Poviem to ešte inak. Počiatkom múdrosti, alebo teda počutia, na začiatku počutia Boha je Božia bázeň. Keď máš Božiu bázeň, budeš počuť Boha. Chápeme? Ja si to neviem predstaviť, keď niekto, lebo pozrite, keď niekto koná hriechy, tak čo sa deje? Počúva tých bezbožných. Amen? A keď niekto koná spravodlivosť, počúva tých spravodlivých. Amen? Počúva, proste má Božiu bázeň. Čiže keď má niekto Božiu bázeň, oveľa ľahšie zachytí Boží hlas. Musíš mať srdce v Božej bázni. To je, čo sme čítali, že stráž svoje srdce. Bude tam Božia bázeň a keď bude Božia bázeň, vidíš, teraz nepočuješ len mňa, ale aj bratov. Ale to je symbolické, lebo dakedy proste, keby sme boli takže možno také veľké zbory ako v Bystrici, tak toto by sa tam stratilo, hej, čiže keď nás je tu trochu menej, tak tu každého vidieť, hej, počuť, hej, čo má svoje výhody a nevýhody. OK. Dobre, ale, čiže počiatkom múdrosti alebo počutia Boha je bázeň Hospodinova a nech sa toto stane. A pozrite, Boha potrebujeme počuť. Kto dokáže rozpoznať Boží hlas, tak bude mať lepší život. Pripúšťam, že nestačí Boha počuť, treba ho aj poslúchnuť, že? To tak je. Čiže potrebujeme to počuť, zvlášť v dôležitých situáciách a rozhodnutiach a potrebujeme teda mať alebo počuť tzv. Rému. Lebo réma to je niečo, keď Boh hovorí. Amen? Réma je, keď Boh hovorí. Réma je vyslovené slovo. To už asi poznáte, párkrát som to už povedal, ale rozdiel medzi logosom, lebo niektorí ste novší, tak pripomeniem, že keď je tu napísané, že slovo, tak bude tam v originále logos, alebo je tam napríklad réma. Hej? Ale preklad slovenský je, že slovo. Je slovo. Ale réma je vyslovené slovo a logos je všeobecne Božie slovo. OK? Čiže, a ty potrebuješ tú rému, my potrebujeme počuť Boha. Amen. Čiže to musí byť to osobné zjavenie. Osobne k tebe musí Boh prehovoriť, či z logosu, či cez kazateľa proste. Potrebuješ osobne počuť. A takedy je to tak, že sa ťa to netýka. Veľakrát sa ťa to netýka a zrazu to slovo, ktoré 20 rokov sa ťa netýkalo, zrazu sa ťa dotkne. Na teba platí to slovo. Ty cítiš, lebo keď máš srdce v Božej bázni, vážne, a chceš počuť múdrosť, nie bláznovstvo, nie vtipkovanie, ale chceš počuť múdrosť, tak proste dostaneš svedectvo. To je to, čo potrebuješ mať. To je to, čo potrebuješ vo svojom živote, takže potrebujeme mať túto tzv. Rému, lebo keď máš rému, vieš, ako sa to prejaví, že sa pohne tvoj život. Chápeme? Sa pohne tvoj život. Robíš rozhodnutie na základe toho. Lebo Boh sa hýbe. Je napísané, že chodíme vierou. Keď máš vieru, chodíš. Hýbeš sa. Robíš rozhodnutia. Posúva ťa to dade. Amen. A keď nemáš, tak síce plná hlava, ale stojíš. Preto Pán nikdy nechcel, aby učeníci chodili iba na biblickú školu. Preto aj sme čítali v úvode v oznamoch, Pán povedal, choď. Už si to videl, už si to počul si, ako sa káže, videl si, ako sa to robí. Choď to urobiť aj ty. Amen. Choď, urob, získaj ľudí. Chápeš? Potrebuješ ísť proste do praxe, nech sa to stane. Preto, prosím vás, potrebujete mať službu. Lebo keď človek má iba veľa informácií a nedá to do praxe, tak sa z neho stane tvrdý náboženský človek. Chápeme? Ale keď to budeš robiť, tak si prejdeš tým procesom, zistíš, ako to celé funguje, zistíš, že nemôžeš každého karhať, lebo nebudeš mať nikoho v cirkvi. Vážne. Zistíš, že vážne, nemôžeš naprávať všetkých, lebo nikto už nepríde. Hej. Nemôžeš všetkých iba chváliť, lebo všetci potom to tak zoberú, že môžu všetko. Hej. Takzvaná hypermilosť. Chápeme?
Hej, a musíš si to odskúšať, ako to celé je. Musíš na niekoho ruky položiť, aby si videl, ako sa to správa v reále. Chápeme? Čiže nech nám dá Boh milosť. OK. A ako som už povedal, že Boha si nebudeme počuť takým hlasom. Viete, keď už niekto hovorí, že počul som Boha, ja si myslím, že na 99% je to trošku na psychiatriu. Úplne vážne. Úplne vážne. Hej? Niekedy spozorniem, viete, kedy spozorniem? Keď ten človek je bohabojný. Keď ten človek slúži Pánovi, má dobré ovocie svojho života, žije normálny život, bohabojný, není mystik, není zákonník, podporuje cirkev, proste je normálny. A keď takýto človek dačo povie, tak spozorniem. Ale furt iba spozorniem. Lebo aj samotná Biblia o tom hovorí veľmi málo. Samotná Biblia o tom hovorí málo. Hej. Takže ja som veľmi opatrný a preto, pozrite, ale ideme do Jána 10. kapitoly. Evanjelium Jána 10. Vidím, že chcete sa naučiť počuť Boží hlas. Vidím to na vás. Mňa osobne tá téma zaujala. Ja sa priznám, že ja som to štvrtok kus otvoril v Krupine. Ja som mal pripravenú úplne inú kázeň a zrazu po obede som chytil rému. Preto som aj meškal asi 10 minút, nie do Krupiny, ale po brata, čo som ho bral do Krupiny. Lebo som chytil túto rému, tak som si zapísal pár veršov, otvorili sme to tam. Ja som to ešte včera, aj dneska ráno ešte si tak dopracoval, dokončil, lebo je to veľmi zaujímavá, vzrušujúca téma. A Ján 10 od 2. do 5. verša. To hovorí teda Ježiš, hej? Ten, ktorý vchádza dverami, je pastier oviec. Tomu otvára vrátny a ovce čujú jeho hlas a svoje vlastné ovce volá podľa mena a vyvodí ich. A keď vyženie všetky svoje vlastné ovce, ide pred nimi a ovce idú za ním, pretože znajú jeho hlas. Ale za cudzím nikdy nepôjdu, ale utečú od neho, pretože neznajú hlasu cudzích. Amen. Pozrite, podľa toho napríklad viete, že kto je váš pastor, že koho počúvate. Jednoduché. Na aký hlas počúvate? To je váš pastor. Hej? Čiže napríklad, čo sa týka nás, ja si myslím, že správne riešenie je, že vlastne počujete minimálne 2 hlasy. Hej? 3, správne, opravili ma. 3, kto vie aké? 3 hlasy počuješ. Vtedy podľa mňa správne si nastavený. Keď počuješ môj hlas, lebo som pastor tohto zboru, keď počuješ hlas pastora Jarda, lebo je nad nami ako senior pastor, a samozrejme hlas Pána Ježiša. Keď si takto nastavený a máš takto priority, tak budeš sa veľmi dobre vyvíjať v rámci našej zborovej komunity. Hej? Jasne, že keby tu bol niekto z iného zboru, príde niekto, ja neviem, napríklad z Košíc, hej? Tak jasné, že proste pre ňoho priorita je, samozrejme, nie ja, ale pastor Majo Ovčar, to je samozrejme. Ale to zvyšné zostáva. Pastor Jardo a Pán Ježiš, to je samozrejme. Hej. Keď som išiel do Budapešti na skúšky, tak tam dali nám otázky, že koho považuješ za svoje autority. A predtým som sa nestretol, priznám sa, s takým úplne vyučovaním, lebo po roku a pol, asi po 2 rokoch som šiel robiť príjmačky na akadémiu. Čakal som, že to, čo je na príjmačkách, že ma naučia, hej, to si poznáte. To boli také príjmačky, že hej, 3 strany veršov, musel si vedieť, kde to je napísané, čo tam je napísané, hej, čo je v 2. Korinským 11, ako to súvisí s odkazom, ktorý Pavol dal do Efezu, hej, a ako to aplikuješ do dnešných dní napríklad a podobne. No a tam som tiež dal presne, že toho, koho mám počúvať, proste v prvom rade je môj pastor. A musíte tomu rozumieť, hej. To sú tie guličky, neviem, či viete, ale vážne, hore je Ježiš, potom je človek, cez ktorého Boh robí vplyv, hej. To sú tí, nazvem to takí lokálni, silní Boží ľudia, apoštolovia, na úrovni apoštolov, hej. Čiže tam pastor Jardo, hej, potom sú tí ďalší pastori, hej, a potom sú tí presbyteri v každom zbore,
Hej, to sú tie guličky, to asi verím, že poznáte to vyučovanie. Keď nie, príďte za mňou, musíme si to prebrať, lebo je to veľmi dôležité, lebo Satan sa snaží narušiť túto štruktúru. Vážne. A viete, ako to funguje v falošnej cirkvi? Že hore není Boh, ale je padlý anjel, kráľovna nebies. Vážne. Hej? A tá má svojich veľkých vplyvných ľudí. Jeden sedí v Ríme, naozaj. A cez to sa uplatňuje proste iný vplyv, iné kráľovstvo, iné dôrazy, iné hodnoty, iný duch sa vylieva, iné evanjelium prichádza, káže sa iný Ježiš. Meno Ježiš je to isté, ale že či ti stačí iba ten Ježiš, čo urobil Ježiš, či stačí sa modliť v mene Ježiš, alebo potrebuješ k tomu pridať ešte iné mená, iných svätých, vidíš, to už je úplne celé iné, takže treba na to dať bacha. A Pán povedal, že kto vchádza dverami je pastier oviec. Kto rozumie tomuto veršu? Ježiš o sebe povedal, že ja vchádzam dverami. Viete, čo to znamená? Že že Syn Boží sa stal človek. Lebo na to, aby všetko bolo legálne, tak vlastne musí to byť urobené cez človeka. Vážne. Hej, čiže to je poprvé. A potom, kto zase verí v Neho, tak vlastne viera v Ježiša sú dvere do ďalšieho duchovného sveta. Je brána k Otcovi. Čiže Ježiš vošiel dverami, stal sa človekom a on sa stal dverami. Čiže kto cez Neho vôjde, nájde pašu. Keď sa stretneš s Ježišom, uveríš v Neho, vôjdeš do takej dimenzie, že Boh sa o teba bude starať, že Boh zaopatrí tvoj život, pošle ti hlavne slovo dá do tvojho života. Nezabudni, že hlavne slovo dá. A keď máš slovo, vieru a pomazanie, tak slovo sa začne naplňať v tvojom živote. Amen. Ďaká Pánovi. Takže, ako som už povedal, že Boha počujeme hlavne v duchu, v srdci, vo vnútri. Počujeme Boží hlas, lebo vidíš, Ježiš povedal, že volám ovce po mene. Normálne ty vnímaš, že si ovca Pánova. Vieš? To je to, že si spasený. Chápeme? Máš hneď prvé svedectvo, volá ich po mene, máš svedectvo, že si spasený. Hej, po druhé, že moje ovce idú za mnou, proste nasleduješ Ježiša. Poznajú môj hlas, normálne vieš to rozlíšiť, keď si odozdal život Pánovi. A zase len, možno preskočím, chcel som to povedať o chvíľu, ale na to, aby si vedel rozpoznať Boží hlas, musíš Ježiša urobiť svojim pánom. Naozaj. Urob ho svojim pánom, začne to celé fungovať. Boh Biblie, Boh Izraela, Boh Abraháma, Izáka a Jakoba musí byť tvojim Bohom. OK. Čiže poznajú môj hlas a za cudzím nepôjdu, ale utečú. To je tiež jedna dobrá známka. Čiže niekedy, normálne kresťan niekedy uteká od niektorých vecí. Lebo on rozpozná, že to není z Boha. On rozpozná, že to je blúd. Pozri sa, táto AI nám veľa ukazuje, že niektoré veci sú na nerozpoznanie. Hej? Nevieš, či sa to stalo, ja už som to prestal kúzaj sledovať, lebo nevieš, či to ono to na prvý pohľad vidno, že to je také strašne umelé, hej? Že to je vytvorené video, ale niektoré sú dosť také realistické. Ja to už veľmi, keď takto zavesí dačo, že videl dačo, hej, ja to už veľmi neberem, lebo to dneska povieš AI, ona ti vyrobí také video sama o sebe. Ale vidíš, že niektorí utečú od toho. Preto ja od niektorých vecí utekám úplne vážne, lebo ja chcem počuť Boží hlas. Amen. Ja viem, kto je môj pastier. A preto ti poviem, splnil si tú základnú podmienku, naklonil si svoje ucho, púšťaš si kázne svojho pastora, púšťaš si kázne pastora Jarda, púšťaš si kázne naše alebo koho? Chápeme? Čiže kázne to ešte ten lepší prípad, hej? Ale sú aj nekázne. sú aj nekázne a človek na to tak počúva, že dakedy sa vie odkloniť od Boha. Takže, OK. Pozrieme sa kus ďalej. Čiže ako vieme v týchto časoch rozpoznať Boží hlas? Ako som už povedal, Ježiš musí byť tvojim pánom a musí to byť v súlade, prosím vás, s týmto slovom. Ľahšie budeš počuť Boží hlas, Božie vedenie, keď budeš poznať Bibliu. Ale viete čo? Ja mám verejné tajomstvo, že ty musíš čítať Bibliu. Pozri, Boh za teba Bibliu neprečíta.
Ty musíš čítať Bibliu. Schválne. Dajte ruku hore, ktorí tak, aspoň každý druhý deň v priemere sa k Biblii dostanete. Aspoň na krátky čas. Hej? Vidíš, sú nejaké ruky hore, ale mohlo by byť ich aj viac. Amen. A potom sa ľudia čudujú, ale ja neviem, čo mám robiť. No tak, to je jedna vec. Ale druhá vec, potom v tebe Božie slovo nepôsobí, nemá čo v tebe pôsobiť, chápeš? Nemá čo zarezanovať, lebo ten duch, poviem to tak, ten duch musí niečo v tebe rozvibrovať. To slovo rozvibruje v tebe. Chápeme? A normálne ty, aha, lebo je napísané, zrazu si učeníci spomenuli, videli to, pripomenulo im to, proste zobudilo sa to slovo. Hej, stalo sa to, nazvem to logos, sa stal rémou. Zrazu z toho všeobecného slova zrazu prišlo zjavenie, lebo Boh k tebe prehovoril. A ty vieš, aha. Vieš, a keď urobíš aha, sedíš na kázni a zrazu povieš, aha. Nemusíš to povedať tak hlasno, ale videli sme pár ľudí, ktorí to takto až povedali. Je to krásne. Je to krásne, je to vzrušujúce. Alebo takto sedí ako taký papagáj, rozumieš, s takými očami, ušami, ústami otvorenými. Že je krásne, vtedy si požehnaný, ale to je v Biblii, že naklon svoje uši, že daj pozornosť na moje slovo. To je v Biblii normálne, to je ten stav, v ktorom máš byť, aby si počul Boha. Ale keď na kázni pozeráš do mobilu, tak Boha počuť nebudeš. Chápeme? To je presne, ten cudzí hlas pozerá človek, počúva. Lebo Satan sa vždy snaží namiesto Boha proste ti niečo iné podsunúť. Chápeš? To bolo v raji. Boh dačo povedal slovo a keby neprišiel Satan a nepovedal iné, chápeš? Tak kto vie, či by Adam nezrešil? Neviem. Hej. Chápeš? Lebo je tam furt niečo iné. A keď pozerá človek niečo iné, tak má tú tendenciu. Snažíme sa, pozrite, pre mňa to tiež není úplne ľahká téma. Ale snažím sa, aby sme spoločne to nejako skúmali, proste trošku sa posunuli v tom, snažíme si pomôcť navzájom, aby sme ľahšie vedeli rozpoznať v tom všetkom Boží hlas. Takže je to v súlade s Božím slovom, je to v súlade s Božou vôľou. Sú 3 základné veci Božej vôle. Ktoré? Pracujeme na získavaní ľudí. Amen. Akákoľvek činnosť proste, pripravuješ stolíčky, slúžiš v bufete, hráš pánovi, proste rozdávaš pozvánky, kážeme na ulici, proste táto časť, keď na tom pracujeme, sme v Božej vôli. Druhá je, že miluješ Boha a miluješ blížneho. Amen. Chápeme? A tretia vec je čo? Posvetenie. To sú 3 piliere, na ktorom to bude stať. 3 piliere Božej vôle. Samozrejme, čítame Bibliu, to je jasné. Hľadáme Pána. A pozri sa, chceme počuť Boží hlas, poviem ti ďalšiu dobrú radu, aj sebe. Ježiš povedal Samaritánke, že praví modlitebníci sa budú modliť v duchu a pravde. To znamená, že vystavíš oltár, budeš uctievať svojho Boha. V duchu a pravde. Preto, keď chválime Pána, nie je jedno, ako chválime, čiže uctievaj Boha a budeš lepšie schopný zachytiť Boží hlas. Maj Boha v úcte. Pozri sa, vždy v Starom zákone veľakrát čítame, že vystavili oltár Pánovi a Boh im niečo povedal. Boh im niečo zjavil. Amen. Vždy, keď šli do Božej prítomnosti, vždy mali doniesť obeť. Všimol si? Chápeme? A človek, ktorý to urobil s vierou, tak normálne vedel, čo má robiť. Vedel, že Boh ho prijal, dostal nejaké slovo, lebo vždy Boh, keď prišiel k niekomu, tak mu dal aj slovo. Abrahamovi dal slovo, on vedel, čo má urobiť. Gedeonovi dal slovo, on vedel, čo mal urobiť. Prišiel Ježiš, povedal učeníkom, čo majú robiť. Amen? Je to tak? OK. Čiže uctievajme Boha, buďme v duchu a pravde Božieho slova a buďme v bázni Božej. OK. Dobre, teraz 2 verše si prečítame. 1. Jánova 1.1. Lebo začias Pána Ježiša napríklad bolo treba ísť tam, kde bol Ježiš. To je čo? Preto hovorím, keď ľudia dneska pohrdajú tým, že ľudia musia kus cítiť, že keď nie v cirkvi, lebo sú veľké čarovanie proti cirkvi. Viete, čo to znamená? Že ľudia, ktorí
ktorí či vedome, či nevedome trochu bojujú proti Bohu, tak hovoria, že cirkev netreba. Že nepotrebuješ cirkev. Netreba cirkev a podobne. Ale pozrite, a tam tí, keď sa stretávali, tak my sme robili to isté. My ideme tiež na miesto, kde očakávame, že kde bude Boh k nám hovoriť. Amen. Kde sa udejú divia zázraky. Amen. Kde tieto veci Božieho kráľovstva proste budú reálne a bude to vplývať na naše životy. Čiže potrebujeme tam ísť. A 1. Jánova 1.1 je napísané, čo bolo od počiatku, čo sme počuli, čo sme videli svojimi očami, na čo sme sa dívali a čo sa naše ruky dotýkali o slove života. Hej, a tak ďalej. Čiže vidíš, že Ján hovorí, že my sme to počuli, my sme tam boli, my sme sa toho dotýkali. Dotkni sa toho, príď do cirkvi. Dotkni sa, brata, sestry, lebo to je tvoj úd, druhý. Amen. Proste dotkneš sa cirkvi, si súčasťou cirkvi a Židom 1.1 je napísané, kým za dávna mnoho ráz a mnohým spôsobom hovorieval Boh otcom v prorokoch, za týchto posledných dní nám hovoril v synovi. Chápeme? Čiže, keď niekto hovorí, že chcem počuť Boha a nečíta evanjelia, lebo tam sú hlavné zápisy, čo hovoril Ježiš, lebo v týchto posledných dňoch k nám hovoril v synovi. To znamená, ak niekto nečíta Bibliu, ja veľmi neverím, že chce počuť, čo Boh mu chce povedať. Lebo všetko, čo Boh povedal, chce nám povedať, ja si myslím, že v tejto knihe. Len potom prídu ešte také, nazvem to také malé usmernenia, skrze Svätého Ducha, skrze cirkev, skrze možno pastorov, hej, ty budeš mať nejaké osobné vedenie na osobnej modlitbe, Boh ťa jemne usmerní, ale ten základ je tu. Ten logos, ten základ, tie pevné základy sú tu. A sem tam dostaneš takú rému, aby si vedel, čo máš urobiť konkrétne. OK. Dobre. Čiže to sú štandardné veci. Biblia, kázeň, rada od zbožných priateľov. Výnimočne, ja pripúšťam, výnimočne, že aj vízia a sen. Ja vôbec nie som proti tomu, ale viete, proti čomu som? Proti falošným prorokom, proti falošným snom, lebo človek chce iba ohovoriť niekoho, čo on videl. Aká pecka zjavenie, rozumieš, že videl som, Pán sa mi zjavil, teraz všetci spadneme na zadok, no určite. Život v troskách proste, úplne rozbitý. Keď sa niekto stretne s Bohom, vieš, čo to spraví s jeho životom? Robí pokánie poprvé. Po druhé sa úplne zmení jeho život. Napríklad to video Cormac, hej, z Nového Zélandu, či skade je brat požehnaný, hej, proste on sa stretol, on dokonca bol, myslím, že aj neveriaci, alebo tak, hej, ale proste Boh sa mu zjavil a tomu každý verí, lebo on čo? On urobil pokánie, on sa úplne zmenil, on sa stal služobníkom. Amen. Podľa čoho vieme, že apoštol Pavol naozaj mal videnie Pána Ježiša? Dovtedy bol nábožný človek, farizej. Najfarizejskejší. Mal medailu. On hovorí, o čo skôr ja? Nie? Oni Židia, o čo skôr ja som Žid, o čo skôr ja som farizej. Proste sa tak dvíhal vyššie. Ja akú mám medailu, aký som bol, ja dodržiavateľ zákona. A ešte aj dopísal, že ja v čistom svedomí slúžim Bohu až dodnes. To je silný výrok. Hej? A podľa čoho vieme, že mal videnie od Pána Ježiša? Viete, že išiel vraždiť učeníkov do Damasku, zrazu svetlo, stretol sa s Pánom a podľa čoho vieme? Nie len podľa toho, že to je teda v Biblii, ale jeho život sa zmenil, lebo začal slúžiť Ježišovi. Keď niekto tvrdí, že mal videnie, proste to sa prejaví na tej službe, na tom postoji, proste na jeho posvetení, na jeho rečiach. Amen. Ten človek sa úplne zmení. Vasilij Viťuk včera hovoril, vypočujte si, hej, je to aj pastor Jardo výborne hovoril o 10:00, aj potom Vasilij Viťuk o 15:00, je to na YouTube, hej, Bystrickom, ako konferencia z Hradca, a hovoril, že veľa ľudí chce, modlí sa za tamto sa modlí, a už si sa modlil za seba, teba, aby Boh zmenil. Vieš, čo by to bolo? Teba, keby Boh zmenil. Viete, čo by to bolo, keby mňa Boh zmenil? Ešte viac, mení ma, ale ešte moja kýve, dobre, vďaka Bohu. To už je veľké svedectvo. Keď kýva manželka hlavou, že sa mením,
tak to má väčšiu hodnotu, ako keby som povedal, že Svätý Duch mi svedčí. Tomu viacej uveria ľudia. Hej. A viete čo, ja chcem ešte viac, aby ma menil. Amen. Viac ešte, aby ma zmenil. Aby väčšia Božia sláva bola na mojom živote. Takže takéto vízie sny, keď prídu, tak potom to vidíš. Keď mal videnie napríklad apoštol Pavol na druhej misijnej ceste, v Troade, myslím, že to bolo, mal videnie, že treba ísť pomôcť Macedóncom, že už nejdeme do Efezu, čiže do Ázie, ale ideme do Macedónie, išli teda do Filip, do toho mesta, takže urobili to hneď. V tom sa to zmení, že hneď sa začnú veci realizovať v tvojom živote, budeš úplne hotový z toho. Ďaká Bohu. OK. Dobre. A ešte asi 3 myšlienky vám poviem, čo nám pomôžu. Pozrite, je podobenstvo o rozsievačovi. Hej? A čo Pán hovorí? Že rozsievač rozsieva slovo. To znamená, že Boh hovorí. Všade, kde ide, Boh hovorí. Rozsieva na skalné miesta, rozsieva vedľa cesty, rozsieva do trňa, rozsieva do úrodnej pôdy. Zase sme pri tom, že Boh hovorí úplne všade. Boh hovorí úplne všade. Rozsievač rozsieva, slovo sa káže všade. Máš to na YouTube, na Facebooku, na Instagrame, v cirkvi, na námestí, všade to máš. Pripúšťam, že môže byť vo väčšej miere, ale všade to je. A teraz je otázka, počuješ Boha alebo nie? Vyrastie z toho dačo alebo nie? Alebo to spadlo vedľa cesty? Viete, kto to je? Čo nerozumie. Počúva slovo, sedí na kázni a povie, mne to nič nedáva. To je Mne až ľúto takých ľudí. Je ti to ľúto? Lebo on možno by aj chcel, ale nerozumie to. Hej. Jeden z dôvodov môže byť Božia bázeň. Hej. OK. Druhá vec je, druhá pôda bola, bol vedľa cesty do skalnatej zeme. Hej. A tam je, že vyrastie, ale nemá koreňa, príde slnka, spáli ho. A tam je to, že sa pohorší. Chápeme? Že človek aj chce počuť Boha, ale kamarát mu povie, čo si ty taký blázon, taký sektár, a sa pohorší a proste už nechce Boha počuť v podstate. Chápeme? Pohorší sa na tom, ako to je. Tretia pôda je, tu patrí veľa kresťanov do tohto, že tam je, že starosti tohto sveta, nie hriechy, starosti tohto sveta a zvod bohatstva udusuje slovo. Čiže ľudia sa vydajú buď, že na úkor toho, že nebude slúžiť Pánovi, ale veľké bohatstvo je za tým. A toto udusuje slovo, čiže nebudeš počuť Boha, lebo viacej chceš vidieť veľa peňazí, ako počuť Boha, aj keď mať veľa peňazí a počuť Boha sa nevylučuje. Ale dakomu to zapcháš uši. To je problém, hej? Hej? A potom je tam, že starosti tohto sveta. Musím oprať, ožehliť, uvariť, deti urobiť, o zvieratá sa postarať, strechu natrieť, pole som kúpil. Poznáš to je v Biblii. Nemôžem, pole som kúpil. Nemôžem, oženil som sa. A to je v Biblii. Nie, čo nie. Čo som povedal, deti urobiť? To musíš. To podľa mňa je jedine dovolené. Ale dá sa to naplánovať, aj keď není zhromaždenie, hej, medzi nami. Chcel som povedať, deti postrážiť, hej, či... Ďaká Bohu. Lebo Pán povedal, rozmnožuj sa. To bolo prvé požehnanie, čo vyriekol nad človekom, to viete. Ploďte sa a množte sa. To je dovolené. Veľa detí je dovolené. Neboj sa toho. Vieš? Lebo napríklad Boh povedal po potope, rozmnožte sa, respektíve choďte kázať všade, rozšírte sa po zemi. A je taký zaujímavý výrok v Biblii, že rozmnožila sa zver, diva. Čiže ľudia sa báli proste ísť, lebo bola divá zver. Chápeme? A Boh povedal aj tak, že choď. To je zaujímavé. Chápeme? A Boh hovorí, vieš čo, je dobré, keď bude veľa učeníkov a bude veľa detí, bude to požehnané a ľudia dáko veľmi nechcú. Zima je, nechce sa mi a na čo to je, vieš, alebo potom, že bojím sa, kríza je, nechcem mať deti, peniaze potrebujem, hypotéku musím splácať. Vieš, na to potrebuješ vieru, aby si to prebojoval. Amen. Lebo na tom bude požehnanie, keď budeš konať Božiu vôľu, Boh ťa požehná. A
Ale potrebuješ na to vieru veľakrát. Chápeme? Ktorí čakajú, keď budem požehnaný, vtedy si kúpim. Ale viera je v tom, že ideš do toho, pustíš sa do toho boja s múdrosťou a Boh ťa v tom požehná. OK. Čiže nerozumie slovu, hanbí sa, pohoršuje sa, udusuje slovo starosťami, proste mohol by si viac robiť pre Pána, ale starosti ťa držia. Že nepočuješ Božie slovo, počuješ iba tie starosti. Kričia na teba. Špinavé prádlo kričí, oper ma! Si predstav, zrazu si ochotný, si schopný počuť takéto veci. Hrnce počuješ, žalúdok, hej, a Boh hovorí, vieš čo, nie, iné veci treba robiť. Bratia, Boh hovorí, chceš počuť Boží hlas, alebo nie? Či iba tie hrnce? Či čo ideme počúvať? Dobre, ešte asi 2 myšlienky. Pozrite, nájdeme Žalm 62, 12. verš je napísané, raz hovoril Boh, 2 razy som to počul, že Bohu je sila. Raz hovoril Boh a ty to 2-krát počuješ. Dobre, nie? Boh raz niečo povie a ty počuješ znovu a znovu a znovu, že je to tak, tie pravdy evanjelia. Amen. Že si uzdravený v ranách Kristových. Amen. Že si požehnaním Abrahámovým. Amen. Že všetko je možné veriacemu. Amen. Že posvetenie Božia vôľa. A počuješ to, počul si to raz, respektíve Boh to povedal a predstav si, znovu a znovu to počuješ, lebo v Bohu je sila. Amen. Je to pravda evanjelia. A Marek 4.23. Zrýchlime. Ešte asi 7 minút. Marek 4.23 a 24. Pán Ježiš hovorí, ak má niekto uši na to, aby počul, nech počuje. A vravel im, vidzte, čo čujete. Jakou mierou meriate, takou vám bude odmerané a pridané to bude vám počúvajúcim. Amen. Čo to znamená? Že Boh nás stvoril so schopnosťou počuť. Je to tak? Pán hovorí, máš uši, máš ich na to, aby si niečo počul, alebo nie? Kto má uši, nech počuje. Hej, povedal sám Pán Ježiš. A vidíš, že není jedno, čo počúvame, lebo tu je napísané, že vidzte, čo čujete. Pozoruj na to, čo počúvaš. Chápeš? Není jedno, čo počúvaš, lebo potom v tebe sa to bude miešať a ty nebudeš vedieť rozpoznať Boží hlas. Chápeme? Takže daj pozor, čo počuješ, ty a ja. Boh nás stvoril so schopnosťou počuť a potom tam je, že zaujímavé, že akou mierou ty meriaš, takou tebe bude pridané počúvajúcim. Zaujímavé, nie? Také to bude pridané tebe, počúvajúcim. To znamená, že není jedno, akou mierou meriaš to, čo počúvaš. Buď dáš tomu veľkú prioritu, alebo slabú. Povieš, a to není pre mňa, a to ma nezaujíma. A inokedy. Hej? Alebo proste akou mierou, proste akú prioritu dáš tomu, taký úžitok z toho budeš mať. Sestry, ahojte, buďte požehnaní, ahojte, Michal, ahoj, pokoj vám. Super, že ste boli. My končíme o 5 minút. A takú zaujímavú vec dám, čo som zmienil možno na začiatku, že ak sa niečím zaoberáš viac, dáš si na to nejakú námahu. Vieš, napríklad budeš si robiť aj poznámky, keď počúvaš. Vieš? Keď proste takú námahu si dáš, budeš sa to snažiť nejako naskladať, uchovať, tak je väčšia šanca, že si to zapamätáš. Že budeš mať väčší úžitok a že Boh k tebe naozaj prehovorí. Preto Božie kráľovstvo, aj Boha, aj Božie slovo treba hľadať. A Pán dáva na to dôraz. Kto hľadá, nájde. Minule sme o tom hovorili, proste trošku ma to tak... taký pohľad mám na to, že ako to Boh vlastne myslel, tak na jednej strane chce, aby všetci boli spasení a popri tom neukáže sa nám Pán, že je vzkriesený z mŕtvych. Nie? Si predstav. Bolo by to lepšie, alebo nie? Chcel by si, aby sa ti zjavil vzkriesený Pán? Vieš? Čiže, a to, že sa zjaví jednému, ešte neznamená, že sa to dotkne druhého. Lebo vidíš, zjavil sa Márii Magdaléne, zjavil sa Pán Ježiš, hej? A táto šla povedať učeníkom a nehovoria, neveríme ti.
A popri tom vedeli, že 7 démonov z nej vyšlo, že úplne bola učenička Pánova. Hej? A vidíš, a neverili. Nie. Hej, čiže, bratia, v tom není to riešenie. Hej? Riešenie je v tej viere úplne vážne. Keď máš vieru, tak uchopíš tú podstatu. Dobre, a teraz si pozrieme, asi posledný verš prečítame. Zjavenie 2. kapitola. Viete, že tam je 7 zborov. Efes, Smyrna, Pergam, Tyatýra, Sardy, Filadelfia, Laodicea. Daktori hovoria, že to je 7 období cirkvi. Chápeme? A dá sa to vidieť. Daktori stotožňujú. Prvá láska, hej, potom je doba prenasledovania, potom je, že z cirkvi sa stala štátna inštitúcia, hej, potom je veselý stredovek, hej, potom je Filadelfia, bratská láska a posledný zbor Laodicea. V tom žijeme asi my. A o Laodicei je čo? Že ani studený, ani horúci, taký vlážny. Všetko viem a to som už počul a tak ďalej. Hej, rada Pánova je, rozhorli sa. Amen. Zdá sa ti, že si trošku taký studený? Jednu radu ti dám. Rozhorli sa. A ak to myslíš vážne, tak to povedz nahlas. 1, 2, 3. Rozhorli sa. Sám sebe si to povedal. Nie bratovi, sebe. Ešte raz. Rozhorli sa. Milan, rozhorli sa. Amen. To je krásne. Nedovol, aby si vychladol. Dobre. A tu je napísané, Zjavenie 2.7, inak to je napísané do každého zboru. To znamená do každého obdobia cirkvi. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí zborom. Amen, to stačí. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí zborom. To vidíš tu jednu vec a síce, že Pán hovorí stále počas celých dejín cirkvi. Čo duch hovorí zborom. Čiže jedna obrovská výhoda je, keď chodíš do zboru, do cirkvi, budeš počuť, čo duch hovorí. Kto nechodí do zboru, nebude veľmi počuť, čo hovorí Duch Svätý. V zbore je veľká šanca, že rozpoznáš ten hlas, zachytíš hlas Ducha Svätého, zachytíš Boží hlas. Preto ľudia si všimni úplne inak rozmýšľajú tí, ktorí do cirkvi nechodia. Oni považujú cirkev, že, ja neviem, chápeš, potom ani nemajú to videnie, že cirkev by bola telo Kristovo. A v Efeským 1.4, viete, čo je napísané? Že nás si vyvolil pred založením sveta. Poviem to inak. Cirkev si Boh vyvolil pred založením sveta. To bol dokonalý Boží plán. A každý, kto ide proti cirkvi, dovolím si povedať, že ide proti Bohu. Vážne. Lebo keď aj apoštol Pavol šiel proti učeníkom v Damasku, tak zaujímavú dostal inštrukciu od samotného Ježiša, prečo bojuješ proti mne? To je zaujímavé, nie? A on nebojoval proti Ježišovi. Apoštol Pavol išiel proti učeníkom, ktorí boli v Damasku. A Ježiš mu hovorí, prečo proti mne bojuješ? Chápeme? Lebo kto bojuje proti cirkvi, bojuje proti telu Kristovmu, čiže proti Pánovi. Čiže s cirkvou veľmi sa nepúšťajme do boja, neohovárajme cirkev, nekazme cirkev, ale milujme cirkev, budujme cirkev, lebo je to telo Kristovo. Amen. Ježiš svoje telo vydal za cirkev, amen. A tam je predobraz čoho? Že tak ako Kristus položil svoje telo a vydal, obetoval sa za ňo, slúžil, tak ako Kristus slúžil pre cirkev, mužovia, ruky hore. Vydatí mužovia, ženatí mužovia, ruky hore. Ženatí mužovia, ruky hore. Ženatí mužovia, ruky hore. Oto, si ženatý. Oto, ruku hore. Hej, tak je, že tak máš vydať sám seba za svoju manželku. Máš jej slúžiť. Amen. Má sa o ňu starať a tak ďalej. A opačne, ako cirkev miluje Pána, tak ženy, ruky hore, vydaté ženy, ruky hore, tak máš milovať svojho muža. Čiže muž má slúžiť svojej žene, amen, a žena má milovať svojho muža. A je po pastorácii. A pastor Jardo v stredu dal ešte 3 rady, čak Dušan aj s Gézom tam boli, bratia v Bystrici, dal 3 rady,
pre manželské páry, pastorácia manželská v 3 bodoch. A síce, ale to poznáte, prvý bod je, spoločne sa modlite, aspoň sem tam. Po druhé, kúp si veľký stôl, veľký hrniec, varechy nové a spoločné obecenstvo pri stole, pri jedení. Hej? Trávte spolu čas pri jedení, rozprávajte sa, to je druhá rada. A tretia rada, kúpte si veľkú lóžu. A nie, aby ste boli ďaleko od seba, ale aby tam ste mohli naplno naplniť to, čo hovorí Pán. Neukracujte sa navzájom. Hej? A majte požehnaný manželský život. OK? Pastor Jardo povedal silnú vetu a síce hovorí, ak odopieraš manželskému partnerovi to, čo patrí, hrešíš. Ale to hovorí Biblia. Hej? Čiže, OK, a plus teraz, čo sme hovorili, áno, muž čo? Muž nech miluje ženu a žena nech si ctí muža. Tak je to správne. Teraz som to asi povedal správne, predtým asi úplne nie. Čiže je to jednoduché, nech nás Boh požehná. OK. A úplne na záver skonštatujeme jedno slovo. Rimanom 14.17 je napísané, lebo kráľovstvo Božie nie je pokrm a nápoj, ale spravodlivosť, pokoj a radosť v Svetom Duchu. V Duchu Svetom. Amen. Čiže, ak správne uchopujeme slovo od Pána, tak sa to prejaví presne v tomto. Že príde spravodlivosť, si zdravá. Že príde spravodlivosť, to znamená posvetenie, vzdialenie sa od hriechu. Amen. V tom sa prejaví, že počuješ Boží hlas. Že prišlo Božie kráľovstvo do tvojho života. Posvetenie, spravodlivosť, amen. Po druhé, to prichádza samozrejme aj s vierou, lebo spravodliví sme z viery. Po druhé, príde na to pokoj, amen. Nebojuješ s Bohom, nebojuješ s bratmi, s ľuďmi. A po tretie, ste zdraví všetci, amen. A po tretie, príde na to radosť, amen. A užívaš si vzťah s Bohom, vzťah s ľuďmi, Božie požehnanie, milosť Božiu na svojom živote. Amen. Bratia, ja sa modlím, nech je milosť, aby sme lepšie počuli Boží hlas.